vedeme neustály asketický zápas o očistenie nášho srdca, potom, ako hovorí svätý Izak Sýrsky, ani naše túžby nie sú očistené. Nie sú tak tou silou, ktorá nás ženie po hlbokej jednote s Bohom, ale ženie nás k naplňaniu túžob tela. Svätý Izak tu nehovorí o ľuďoch, ktorí odmietajú Boha. Hovorí o ľuďoch s úprimnou vierou, ktorí sa snažia nadobudnúť sladkosť tohto hlbokého stretnutia s Bohom, ktorá je opísaná v živote svätých alebo v duchovnej literatúre. Vedení dobrým úmyslom sa však usilujú doslova skočiť do stavu, ktorý prichádza po rokoch asketizmu skrze očistenie mysle a srdca. Dochádza tak k vážnemu duchovnému poblúdeniu, ktoré svätý Izak Sýrsky nazýva Božím hnevom alebo trestom. Neuzdravená túžba sa totiž dáva viesť našou obrazotvornosťou a fantáziou, ktorá pripisuje Bohu príjemné pocity, ktoré však vychádzajú iba z uspokojenia vlastnej pýchy a túžby po sláve. Je to veľmi časté poblúdenie. A nie sa čomu čudovať, máme už veľa generácií, ktoré stratili pochopenie pre pravý duchovný život. Padli sme do akéhosi duchovného sentimentalizmu. Dokonca keď sa pozrieme do súčasnej literatúry o duchovnom živote, nájdeme tam len nejaké základné veci a len ťažko nájdeme solidné učenie, ktoré môžeme nasledovať. Trend minimalizmu je veľmi viditeľný. Nie je jednoduché sa vymaniť z týchto trendov. Hovoríme, že nám chýbajú charizmatickí učitelia duchovného života. Kde som čítal tento výrok, že kde nie je učeníkov, tam nie je ani učiteľ. Autor tohto výroku chcel povedať, že ak niekto začne vážne pracovať na svojom duchovnom živote, tak Boh sa postará, aby mal učiteľa, ktorý mu pomôže. Ale to je len jedna z mnohých vecí, ktoré používame na ospravedlnenie badateľného duchovného úpadku. Ale toto nepomôže. Je dôležité začať ťažkú prácu asketizmu, ktorý očisťuje naše srdce, a netúžiť po extra duchovných zážitkoch. Ak nám ich Boh z času na čas dá, príjmeme ich s pokojným postojom, že si takýto dar vôbec nezaslúžime. Pokora a poznanie vlastnej nehodnosti je účinným prostriedkom, ako sa vyhnúť duchovnému poblúdeniu.